Toto video je tak trochu pre mňa špeciálne, pretože do Dobšinej som chodil 4 roky na strednú školu a 4 roky som sledoval úpadok mesta, ktoré niekedy bolo jedným z centier baníctva na Gemery a ktoré na rozdiel od ostatných zakladali hlavne nemeckí baníci. Stretol ho však osud, ktorý stretol aj ostatné mestá či obce na Gemery alebo na Spiši a ktorý stretne ešte mnoho iných miest na Slovensku, ktoré živí len jeden typ priemyslu. Toto video bude tak trochu historicko-ekonomické a rozpovie príbeh kedysi bohatého mesta, ktoré zakladali nemeckí imigranti a ktoré je v súčasnosti v úpadku, s chátrajúcimi pamiatkami po rodákoch či slávnych rodoch, len s malou šancou zvrátiť svoj osud. Dobšina, aj nechválne preslavený Dobšinský kopec, leží na spojnici medzi Gemerom a Spišom, respektíve Horehroním. Keď ste niekedy išli z Rožňavy na Palcmanskú mašu, či do Popradu alebo na Horehrone, alebo naopak, tak ste určite prešli priamo cez toto mesto. Prvé zmienky o Dobšinej siahajú až na začiatok 14. storočia, kedy ju nezvyčajne na miestne pomery zakladali nemeckí osadníci, ešte na želanie uhorského rodu Bubekovcov, ktorým patrili tunajšie územia a ktorí napríklad začali stavať opravovaný hrad Krásna Hôrka. Pôvodne dedina a o 100 rokov mesto bolo od začiatku spojené s baníctvom, ktorého charakter sa postupne menil podľa dostupných technológií a trhových cien. Dobšinu v podstate vybudovali nemeckí baníci, prisťahovalci, pravdepodobne z oblasti ako Bavorsko, Štajersko či Sasko. Dobšina tak bola dlhodobo najväčšou enklávou Nemcov na Gemery. Samozrejme, od dolinu ďalej na Spiši boli Nemci oveľa beznejšími obyvateľmi, ale to si nechám radšej na iné video. Osady postupne vznikali v okolí vodných tokov, kde sa spracúvali rudy, z ktorých sa vyrábalo napríklad železo či oceľ. To, že išlo nemecké mesto, hovoria aj názvy ložísk a kopcov. Keď si otvoríte napríklad vojenské mapovanie z roku 1939, tak všetky názvy v okolí, ktoré sú dnes už poslovenčené, sú v nemčine. Napríklad železné rudy sa nachádzali v ložiskách s názvami ako Biengarten, Messertet, Altenberg či Google, ktorý sa nachádza nedaleko pôvodných osad Mlyniek a vtedy ešte neexistujúcej vodnej nádrže Palcmanská maša. V okolí Dobšinej sa nachádzali rôzne ložiská od železných rúd ako siderit a limonit až po meď, nikel, kobalt, striebro a v niektorých zdrojoch sa dokonca spomína aj zlato. Tie sa spracovali v spomínaných osadách, kde sa nachádzali hámre a maše, alebo inak nazývané huty. Teda technicky to boli často jeden celok a práve v oblasti Slovenského rudohoria vznikali ako prvé v 14. storočí. Skrátka na spracovanie rúd ste potrebovali pece, ktoré ste poháňali dreveným uhlím, ktoré ste získavali z hustých lesov a zároveň vodu, ktorá poháňala hámor. Takto ste mohli vyrábať napríklad železné tyče na ďalšie spracovanie. Do týchto malých osád neprúdila ruda len z baní z okolia Dobšinej, ale z celého Gemera a samozrejme aj zo Spiša. Tak ako aj tieto produkty prúdili opačným smerom. Napríklad známa Andrašiovská železiareň v Trnave, ktorá napríklad vyrábala časti Budapešťanského mosta, mala v 19. storočí materiál práve aj z okolia Dobšinej. Tieto malé osady zvyčajne spravovali rôzni obchodníci a bohatší mešťania z Gemera či zo Spiša a medzi sebou si často konkurovali a viedli spory o pozemky, na ktorých ťažili. Ich ziskovosť do veľkej miery záležala od spoločenskej situácie a od aktuálnych cien kovov a výrobkov na trhoch. Z ťažby a prieskumov malo peniaze aj mesto, kvôli rôznym platbám a poplatkom, ktoré s povoleniami a užívaním súviseli. V 16. storočí rozvoj mesta zastavili Turci, ktorí mesto vyrabovali a vypálili a vyše 300 ľudí odviekli do zajatia. Odtedy až dodnes tam funguje tzv. Turecký zvonček, ktorý počuť o 9. večer a 3. ráno, ktorý túto udalosť pripomína. Nápadne vám môže pripomínať zvonček v Banskej Štiavnici. Historické pramene sú na presné štatistiky nebodaj mapy skúpe. Niečo zničili požiare a čas a niečo stále leží v archívoch, neraz mimo okresu či Slovenska, písané v nemčine, latinčine alebo maďarčine. Pramene len stroho uvádzajú, že približne v polovici 17. storočia tu bolo viacero maší a 7 hámrov. V niektorých archívoch sa spomína Dobšina ako prvé oceliarske mesto v Uhorsku, kvôli tomu, že tu bola postavená prvá vysoká pec pri rieke Hnilec v Dobšinskej maši. Iné dokumenty spomínajú, že to bolo trochu neskôr začiatkom 18. storočia a fakticky bola až druhá v poradí. Výstavba druhej vysokej pece zároveň dobre ilustruje vlastnícku rozdrobenosť baníckeho priemyslu.
Kapitálovo za Vysokou Pecou stal miestny obchodník a politik Pál Láni. Okrem asi druhej Vysokej Peci v Uhorsku vlastnil v Dobšinej aj nemalú časť baní na meď a železo, spolu aj so súvisiacimi hámrami a mašami. Navyše, niektoré zdroje uvádzajú, že vlastnila ďalšiu vysokú pec priamo v Dobšinej na rieke Slana. Historici, venujúci sa ekonomickej stránke baníctva, píšu, že Láni mal vďaka Vysokej Peci a štátnemu výkupu medí v 17. až 19. storočí až 70% ziskové marže. V preklade do dnešných pomerov na 1 euro výnosov mu ostalo vo forme čistého zisku až 70 centov, čo je na dnešné pomery neuveriteľný podiel. Po Lánim je doteraz pomenovaná jedna časť Dobšinej, kde stála Lániho huta. V súčasnosti tam nájdete pár domov a chát. Po hute a ostatnej infraštruktúre tu nenájdete ani stopy. Najsvetlejším obdobím pre Dobšinu bolo objavenie kobaltovo-niklových rúd koncom 18. storočia, ktorých ťažbu sa ujala rodina Palcmanovcov. Najbližších 100 rokov sa ťažba rozvinie a tieto rúdy sa dostávajú do Saska, Anglicka či Belgicka. Bohatne stalo celé mesto a obdobie od začiatku do konca 19. storočia je považované za zlatý vek mesta. Po 200-ročnej činnosti rodiny Palcmanovcov v oblasti baníctva si meno Palcman odniesie aj súčasná vodná nádrž Palcmanská maša, ktorú po zatopení malej osady postavili komunisti a ktorá doteraz slúži ako prečerpávacia vodná nádrž so začiatkom na rieke Hnilec a s prepadom do Dobšinej do rieky Slana. V tomto období bola v meste realizovaná stavba kanalizačnej siete, vydláždenie ulíc, budova radnice, budovy 3 škôl, materská škola a podobne. Všetko akcie, ktoré si vyžadovali veľké výdaje. Účastinárom banského podnikania bola aj miestna evanjelická cirkev, ktorá zo zisku viacerých účastín financovala učiteľov a kňazov, ako aj zakladala napríklad fondy. Nie jedna súkromná budova v meste z tohto obdobia bola postavená preto, že viacerí baníci si to zo svojho mesačného zárobku skrátka mohli dovoliť. Zlaté obdobie Dobšinej pokračovalo aj v 19. storočí kvôli objaveniu Dobšinskej ľadovej jaskyne, a to Eugénom Rufínim, čo mestu zase prinieslo turistov, ktorí mali peniaze. Koncom 19. a začiatkom 20. storočia sa ale zlatý vek Dobšinej končí, keďže cena spomínaných rúd na trhoch klesá a aj samotné ložiská sa v okolí Dobšinej vyčerpávajú. S ekonomickým úspechom a neúspechom Dobšinej koreluje aj početnosť obyvateľstva. V prvom sčítaní ľudu v roku 1785 malo mesto vyše 3400 ľudí. O 100 rokov neskôr 5,5 tisíca. Koncom 90. rokov s príchodom úpadku už len 4,6 tisíca. Až do konca 19. storočia bola bežným jazykom nemčina. Neskôr kvôli vývoju spoločnosti aj maďarčina. Samotní Slováci sa začali do Dobšinej sťahovať niekedy v polovici 18. storočia. V súvislosti s rekatolizáciou, keď bolo do mesta dosídlených niekoľko katolíckych rodín zo Spiša. Nemecká publikácia z 50. rokov 20. storočia o Dobšinej eviduje v meste v roku 1900 vyše 2700 Nemcov a 1500 Slovákov a 700 Maďarov. Od roku 1900 je zloženie obyvateľstva len ťažko dešifrovateľné, keďže vrcholila maďarizácia a neskôr zase vznikla Československá republika. Medzi týmito 3 skupinami obyvateľstva sa tak ľudia prelievali z celkom pragmatických dôvodov. Na svoju rolu tu zohralo samozrejme aj vysťahovalectvo. Zaujímavosťou je, že v priebehu storočí sa kapitál v baníctve značne koncentroval, kým v stredoveku bolo vlastníctvo, respektíve kapitál, rozdrobený medzi rodiny obchodníkov, ktorí odvádzali formu dane zemepánom, tak neskôr od 18. do 20. storočia sa zisky z baníctva koncentrujú do rúk najprv známych rodov ako Andrášiovci či Coburgovci a neskôr do tzv. Účastinných spoločností, ktorým by sa dnes hovorilo akciové spoločnosti. Tieto známe rody rovnako vlastnili majetky v samotnom meste a jeho okolí a v podstate sú jedni z posledných, ktoré ešte stále stoja. Hutu Karol, ktorá patrila Andrášiovcom, stále nájdete kilometr od mesta Dobšina. Vedľa bývalej huty stoja ťažké stroje a drevo a samotná budova len dožíva. Podobným scenárom je o niekoľko kilometrov ďalej huta Etelka. Severne od Dobšinej, v Stratenej, mal svoju železiareň knieža Coburg, do ktorej sa dovážal materiál po lanovke, ktorej miestni nepovedia inak ako šodronka. Kvôli prepojeniu coburgovských majetkov na Horehroní a železiarne vznikol dnes už tunelom nahradený prírodný Stratenský kaňon, respektíve cesta, ktorá ním viedla a ktorá pretínala niekoľkokrát meandre Hnilca.
Vďaka Coburgovcom patrí slovenský raj medzi najstaršie chránené územia Európy. Zo železiarne ostalo pár zabudnutých múrov medzi domami v Stratenej. Šodronka spájala so železiarňami aj súčasnú už spomínanú dedinu Mlynky. Pôvodne 7 banických osád, ktoré sa spojili do dnešnej dediny. Coburgovci jej rudnú produkciu spojili šodronkou so železničnou stanicou v Dobšinej a so Stratenou. Pozostatky baníctva na Mlynkách sú stále hmatateľné už len cez Google a tzv. Komín, kde je výstupisko lyžiarskeho vleku. Niekedy tu bola malá úpravovňa, ktorú postavili dobšinské medenorudné závody začiatkom 20. storočia. Pod kopcom sa nachádzala železnička a z plodiny prúdili kanálom a komínom, ktorý vychádzal na kopci Google. Posledné rudy sa na Mlynkách prestali ťažiť koncom 60. rokov 20. storočia. No a v 20. storočí nastanú jedny z najzásadnejších zmien v histórii baníctva na Gemeri a v Dobšinej. Viaceré zdroje uvádzajú, že už začiatkom storočia nebolo baníctvo rentabilné a tak bolo potrebné sa orientovať iným smerom. To ale prekazila prvá a druhá svetová vojna. Po druhej svetovej vojne slávny rod Andrášiovcov príde kvôli Benešovým dekrétom o majetky. No a časť Dobšinčanov, ktorá mesto v podstate vybudovala, sa mesiac po konci druhej svetovej vojny vracala z českého pohraničia, kam ich násilne evakuovala nemecká armáda rok predtým. Vlak síce vypravený bol, ale na Slovensko nikdy nedošiel. Spolu s ostatnými karpatskými Nemcami boli zavraždení pri českej obci Pšerov. Až do pádu železnej opony sa veľa o skoro 300 obetiach nevedelo. Zo skoro 300 obetí boli 112 Dobšinčania. Veliteľ vojakov, ktorý karpatských Nemcov dal postrieľať, bol za to odsúdený len na veľmi krátko a následne bol režimom amnestovaný. Dobšina sa od začiatku 20. storočia potápala do svojho čoraz väčšieho úpadku. Bane postupne zanikali pre nízke ceny surovín a nerentabilitu a vyťaženosť ložísk. Socializmus ešte udržoval ťažbu železnej rudy, ktorá začala v 20. rokoch. Aj keď sa o nej píše ako jedinom hospodársky významnom ložisku, jeho ekonomickú návratnosť skôr vystihuje fakt, že podnik, ktorý železnú rudu ťažil, padol spolu so socializmom v roku 1989. Aj po krátkom pokuse v 90. rokoch ťažbu obnoviť sa bane definitívne zavreli. Doteraz je pýchou a hanbou mesta zároveň škaredá halda s výškou, na ktorej v súčasnosti stojí fotovoltická elektráreň a ostatná časť pomaly zarastá. Posledných 30 rokov od pádu socializmu mesto postupne upadalo. Pre baníkov bolo posledným miestom, kde sa mohli zamestnať bane Siderit v nedalekej Nižnej Slanej, ktoré napokon v roku 2008 po niekoľkoročných problémoch ťažbu definitívne ukončili a s podnikom sa definitívne ukončila aj ťažba železných rúd v Rožňavskom okrese. Dobšina má aj nešťastnú polohu, keďže je približne pol hodinu od okresného mesta Rožňava a 50 minút od Popradu. Navyše sa nachádza na hranici Slovenského raja a Horehroňa, kde rovnako neexistuje väčší zamestnávateľ. Aj Finstat vám napovie, že v okolí Dobšinej toho veľa neostalo. Funguje tam ešte kovostroj Dobšina, prípadne mestské lesy Dobšina či Píla, ktorá so spracovaním dreva nevyhnutne súvisí. Pobočky bank, ktoré tam ešte niekedy v období prelomu milénií boli, tam už nie sú a samotné mesto a mestské budovy postupne chátrajú. Nie je výnimkou, že nie sú vôbec využívané. Gymnázium, ktoré bolo niekedy pýchou mesta a ktoré som sám navštevoval, sa rovnako postupne vyľudnilo. Najprv sa spojilo so strednou odbornou školou a neskôr, pred pár rokmi úplne zaniklo. Po baniach, okrem haldy, zvyškov banského podniku zo socializmu a chátrajúcej medenej huty z prvej svetovej vojny či domčeku banskej správy už veľa nenájdete. Po Rufínim, ktorý je aj teraz miestnymi označovaný ako najväčší Dobšinčan, ostala v centre Dobšinej vila, ktorá je tak ako zvyšky banických budov v rovnakom stave, aj keď po niekoľkých rokoch ju mesto odkúpilo. Témou Dobšiny a Dobšinčanov je aj rómska časť obyvateľstva, okolo ktorej obydlí takmer určite prejdete, keď budete cestovať od Rožňavy cez Dobšinský kopec, alebo naopak. Rómovia sú tu ešte od začiatku 19. storočia, kedy im postavila domy jedna z rodín, ktorá tu vlastnila bane, a to Sontákovci. Kočovní Rómovia sa tak v Dobšinej usadili a pracovali ako kováči a sami o sebe hovorili, že sú zontákovskými veriacimi. Rómske domy stáli práve na mieste, kde ešte nedávno bola rómska osada a v súčasnosti tu stoja nové bytovky, kde býva asi 500 Rómov. Podľa Atlasu rómskych komunít z roku 2019, ktorý zo zdrojov na Slovensku najpresnejšie odhaduje počet Rómov v jednotlivých obciach,
by malo byť celkovo v Dobšinej asi 1500 až 2000 Rómov z celkového počtu vyše 5100 obyvateľov Dobšinej. Rómsku problematiku v Dobšinej preslávil otvorený list učiteľiek z Dobšinej, ktoré v roku 2012 napísali o tom, aké to je pre učiteľov najmä na základných školách vzdelávať Rómov v Dobšinej či inde, ktorí nemajú základné hygienické návyky, pomôcky, motiváciu a pozitívny príklad či výchovu od rodičov. Nehovoriac o tom, že nedokážu kvôli tomu spĺňať štandardy, ktoré sa od nich v jednotlivých školských rokoch vyžadujú. Učiteľky z Dobšinej dostali uznanie a pochopenie verejnosti, avšak na úrovni štátu a školstva sa v podstate veľa nezmenilo. Tak ako vtedy, tak aj teraz sú problémy v školstve veľmi podobné. Aj spomínané bytovky sú v podstate hmatateľným dôkazom nezáujmu štátu a politikov, no a povedzme si otvorene aj širokej verejnosti. Bytovky sa síce postavili a šikovne si poradili aj s neplatičmi, avšak napriek tomu sú v nelichotivom stave. Pritom ľudia, ktorí majú v oblasti väčšie skúsenosti, pripomínali, že najlepšie by bolo, keby si to Rómovia postavili sami, alebo sa na výstavbe a starostlivosti o svoje obydlia aktívne podielali. Navonok sa síce problém vyriešil, ale v realite sa jeho riešenie len odsunulo. Tak ako v iných regiónoch, aj v Dobšinej je to rovnaký scenár. Množstvo Rómov je závislých od sociálneho systému. Niektorým to môže vyhovovať a iný štandard v podstate nepoznajú. Ostatným to nevyhovuje a snažia sa s tým niečo spraviť. Problémom je, že v Dobšinej veľa pracovných príležitostí nie je. A dostať sa z chudoby, ktoré ste či už vlastným alebo cudzým pričinením, jednoduché nie je. Učiteľky z Dobšinej si kvôli alibizmu zo strany štátu o rok na to, ako napísali list, založili združenie Detstvo deťom a svojpomocne a vďaka donorom zabezpečili priestory, v ktorých sa venujú rómskym matkám a učia ich starať sa o svoje deti, keďže neraz platí, že deti majú deti. Fakticky je ich model nádejov, ktorá pomôže začleniť Rómov do bežného života, aby sa životný scenár rodičov neopakoval rovnako aj pri ich deťoch. Nádej, ktorá sa medzičasom rozšírila aj medzi iné neziskovky v ostatných kútoch Slovenska, ale naráža na realitu. Štátu a politikom sa nechce, pretože to stojí peniaze a v podstate ani nemusia, pretože väčšina obyvateľstva by aj tak hrom žila. Keď sa spýtate obyvateľov miest ako je Dobšina, v ktorých je veľký podiel Rómov, tak rýchlo pochopíte, že ich to názorne ťahá niekde ku krajnej pravici. Na jednej strane zarážajúce, na strane druhej aj celkom pochopiteľné. Faktom je, že Slovensko so svojím nafúknutým sociálnym systémom, ktorého väčšinu skonzumuje majorita, bude o pár rokov potrebovať čoraz viac pracujúcich, ktorí budú platiť aj odvody. Čím neskôr sa začnú podporovať občianske združenia ako Detstvo deťom, tak tým viac to bude stáť a tým polarizovanejšia bude spoločnosť. No a medzi tým, Banícke mesto, ktoré vybudovali nemeckí prisťahovalci spolu so Slovákmi a Maďarmi, bude postupne chátrať a vyľudňovať sa. Aj kedysi početné sprievody baníkov na turičné slávnosti, ktoré spievajú nemecké banícke piesne a spomínajú na slávnu banícku minulosť, budú postupne rednúť. No a zostávajúcim Dobšinčanom ostane len viera v krajšie zajtrajšky, ktorých by bývalé banícke mestá našli aj iný scenár ako úpadok a biedu. Jedným zo smerov rozvoja, kam Horný Gemer upiera zrak, je cestovný ruch. Mimo klasických štruktúr turizmu existujú aj iniciatívy ako Gotická cesta, ktorej súčasťou je aj Dobšinský evanjelický kostol. Rovnomenné občianske združenie pomáha vlastníkom starať sa o kostoly na Gemeri, ktorých interiéry zdobia fresky aj talianskych maliarov a sprevádzajú turistov po kostoloch, prípadne po iných technických či prírodných pamiatkách Gemera. Jedným z nich je aj môj dobrý známy Peter Palgut, ktorého služby môžete v prípade návštevy regiónu využiť. Kontakt vám hodím aj do popisu či komentára. No a nezabudnite, keď sa vám toto video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. A keď ma chcete podporiť, môžete mi napríklad kúpiť kávu.